vtedy mladý začínajúci diplomat, zachránil otcovú knižnicu tým, že ju odkúpil od svojich súrodencov, ktorí ju chceli rozpredať. A v roku 1827 dal celú zbierku presťahovať z Viedne do blízkej Bratislavy. V Bratislave dal na Kozej ulici pre knižnicu postaviť palác a 13. júna 1827 ju sprístupnil pre širokú verejnosť. Ten zomrel pomerne mladý, iba 40-ročný, no a smutok sa skrýva nielen v jej tvári, ale aj v tých čiernych šatách. Pochovala nielen manžela, ale aj dve zo svojich 4 detí, ktoré zomreli ako 1 a 3-ročné na epidémiu osypu, ktorá zúrila v okolniciach polovici 19. storočia. Henrich bol polovník, cestovateľ, diplomat, ale predovšetkým bohem, ktorý si užíval život a míňal rodinné peniaze. Najmä po vzniku Československej republiky, kedy častokrát pred dotieravými úradníkmi odtiaľto utekal a cestoval po vzdialených krajinách, samozrejme pomíňal veľa peňazí. Poškodená mapa Paríža z roku 1840. Podpísali sa pod ňu francúzske revolúcie, pred ktorými Japonielci ako diplomati častokrát z Paríža. V 1989 sa jej príbeh opäť dostal na verejnosť. A skupina ľudí začala v 90. rokoch dávať dohromady plány, ako sem vrátiť túto knižnicu. Ale podarilo sa im to až v roku 2007, keď si ich príbeh vypočul nový majiteľ kaštieľa Slovensko-švajčiarska spoločnosti PES Slovakia. Predstavitelia tejto spoločnosti sa rozhodli, že budú investovať takmer 1 milión eur do jednej jedinej miestnosti. Do Aponinovskej knižnice. To, čo developeri na Slovensku obvykle nerobia, že investujú do kultúry, sa v Oponiciach stalo skutočnosťou. Za 4 roky tu Zvolenčania premenili tento bohapustý priestor na opäť nádhernú galériovú knižničnú miestnosť. A tak vždy zvyknem hovoriť, že táto knižnica chváli nadanie a šikovnosť slovenských rúk. V júni 2011 8 ľudí mesiac ukladalo knihy do polic podľa systému františkána Jozefa Gajduša. Jeho práca sa vrátila späť a jeho knihy, označené teda jeho štítkami z 50. rokov, sú tu znovu poukladané, tak ako to on urobil v 58. roku. A hoci sa nedožil jej návratu naspäť, jeho práca tu dnes opäť žije. Výnimočnosťou našej knižnice, ktorú sme otvorili 1. októbra 2011, je v tom, že neukazujeme ľuďom iba chrbty kníh, ale že ju sprístupňujeme aj na štúdium. Sme jediná historická knižnica na Slovensku, ktorá umožňuje ľuďom vo vyhradených časoch sem prísť, sadnúť si za ten stôl, dať si biele rukavičky a otvoriť si hociktorú knihu, ktorá je v tomto priestore. A že nie sú tu hociaké diela, spomeniem také unikáty, ako sú listy Galilea Galilei, Univerzita Pisa Padova, poézia Michelangela Buonarrotiho, romány Charlesa Dickensa, či princípy matematiky a optika od slávneho Isaaca Newtona. Celý katalóg našej knižnice je na webovej stránke Chateau Aton. Je tam pre všetkých, ktorí zo zvedavosti alebo zo záujmu sa chcú pozrieť, čo máme v tejto miestnosti. A potom si stačí opísať tú rímsku arabskú číslicu, ktorú Gajdoš napísal na knihu, aby som ju ja medzi 20 000 knihami našiel a pripravil na štúdium. Štúdium je bezplatné a tak ľudia prichádzajú nielen na štúdium, ale najmä pre pocit. Privoňať si k tomu Michelangelovi a k tomu Galileovi, privoňať starý papier, počuť jeho šuchot. A to je pocit a zážitok, ktorý v človeku zostane a žiadny politický režim mu ho už nikdy nezaberie. Je dielo gréckeho rečníka Izokrata zo švajčiarskeho Bazileja z roku 1515. A najvzácnejšia? To je ťažká otázka. Keby som bol fyzik, matematik, poviem, že sú to princípy matematiky od Isaaca Newtona. Keď budem botanik, tak určite poviem systém rastlín od Karola Linného z Norimbergu. A pokiaľ by som bol politológ, určite dám prednosť Niccolo Machiavellimu a jeho histórii štátu alebo vládárovi.